Čo ti tento víkend priniesol? Tento víkend mi priniesol hlavne to, že sa môžem sporiadnuť sám na seba vždy, kedykoľvek, v akejkoľvek situácii. Nie je to len o Wim Hofovej metóde, je to hlavne o tom, ako používať svoju myseľ a adaptovať ju v stresujúcich situáciách. Super. Prečo by si tento kurz odporúčil tento víkend niekomu inému? Odporúčil by som to hlavne preto, pretože je to efektívne strávený čas, kde sa človek dozvie veľmi veľa pozitívnych vecí o sebe, o utužovaní, o Wim Hofovej metóde a tiež o svojom vnútri, o svojich hraniciach, o svojich brzdách. Super. Super. Ďakujem. Ďakujem. Určite by som odporúčil tento kurz. Ďakujem, Šenko. Díky moc. Super. Pretka, ďakujem.